Milujete záhradné párty, grilovačky, barbecue, ale už je vonku zima? Skúste to doma v obývačke. No vážne, dá sa grilovať aj doma, napríklad na koberci. A ako? To sa dozviete. A viete, že podľa Feng Shui je dôležité, kam zasadíte, alebo kam postavíte vianočný stromček? Je to veľmi dôležité, pretože môže to priniesť do vášho života veľkú prosperitu. I am the god of hellfire, and I bring you fire. I'll take you to burn. Fire. Tak k tomuto vravím teplo domova. A dnes už na to nemusíte mať ani komín. Aké sú to? Tieto krby spaľujú špeciálny bioalkohol. Výsledkom spaľovania bioalkoholu je kysličník, uhličitá voda. To je to, čo vydychuje človek. Preto nepotrebuje komín. Nemá to žiaden dym, žiadne sadze. Tieto krby vlastne sa používajú hlavne do interiérov. Jednoducho sa inštalujú na stenu, alebo sa postavia v priestore, alebo sa zabudujú, pevne spoja za stenou. Čiže môžem ho použiť aj v paneláku napríklad? Áno, je to priame na to určené. Tieto krby sú vhodné presne do paneláku, používajú sa do hotelov rôznych alebo do kancelárií, ale je to hlavne do bytu, na spríjemnej atmosféry. Je to v podstate okamžité teplo a žiadna údržba. Vidím v tých krboch takéto drevené kúsky. To páli to drevo alebo len ten alkohol? Áno. Spaľuje sa iba ten alkohol. Tieto drevené keramické polienka sú v podstate ručná práca, je to vlastne keramika. A vytvárajú nám takú ilúziu vlastne horiaceho dreva. Koľko alkoholu takýto krb spotrebuje? 1 liter alkoholu horí 3 až 6 hodín a vlastne každý ten krb je na iný počet toho alkoholu. Takže tento je na pol litra, máme krby, ktoré sú na 2,5 litra a mali sme najväčší krb, čo sme robili, ten bol až skoro na 12 litrov a horel celý deň, alebo aj dlhšie by horel. A je to krb len na efekt, alebo to dokáže aj zohriať? Áno. Tieto krby, každý z nich dokáže aj zohriať. Tie menšie závesné majú 3 kW výhrevnosť, tie väčšie majú 4 kW. Je to v podstate taká teplota, ktorá vám zohreje jednu väčšiu miestnosť aj s kuchyňou. Nízkoenergetické domy a pasívne domy tieto krby používajú ako hlavný zdroj tepla. Takže môžete ich umiestniť na stenu, nájdete si miesto na stene, v akejkoľvek výške. Ideálne tá výška samozrejme je taká, aby ste potom mali aj dobrú manipuláciu s tým, ale bežne sa to dáva do výšky, ako sedíte, aby vás to hrialo priamo na vás. A potom niektoré zase tie krby, ktoré sú také dizajnové skôr, že sú príklad myslené ako taký doplnok interiérový, tak tie sa dávajú aj vyššie potom. Potom sú krby voľne stojace, ktoré sa postavia v priestore, kdekoľvek, tak aby vám vlastne väčšinou je to taká dominanta toho priestoru, ten voľne stojací krb. Ten si môžete zase prenášať samozrejme kdekoľvek, ale iba vtedy, pokiaľ nehorí. A potom sú ešte krby, ktoré sú pevne spojené so stenou alebo s podlahou. Z tohto typu má tú konzolu, jednu konzolu, na 2 diery do steny sa namontuje konzola, na to sa nasunie krb a tuto má skrytý mechanizmus, sa to dotiahne a už je vlastne upevnený na stene. Tento typ krbu má treba túto parabolu, ktorú vidíte, to si pozrieme aj neskôr. Tá parabola, keď horí vlastne ten oheň, tak tlačí to teplo do priestoru a cítite to až na 5 metrov to teplo. Plus má ochladzací systém, to je toto, že vlastne on si pomocou komínového efektu nasáva zo spodu studený vzduch a ochladzuje si zadnú stenu a potom to môže byť aj na sadrokartóne, alebo na tapete, alebo na dreve, tento typ krbu. Ako sa treba o takýto krb starať? Taká bežná údržba, sem tam utreť prach a v podstate nezačerňuje sa to od toho dymu, pretože tam žiaden dym nie je. Viete si predstaviť, že bez komína a sadzí môžete nielen kúriť, ale aj bezpečne grilovať? A to prosím uprostred izby paneláku. Tu je dôkaz. Nedalo nám nevyskúšať si tento grill na ostro. A to nie len v predajni, ale aj teraz priamo v štúdiu Láv. Ja nemôžem. Dobre, tak to bolo vyhlásenie našej Kristýny, za čo veľmi pekne ďakujem. No ale musím povedať, že po celú dobu nám tu v magazíne niečo neskutočne rozvoniava. Podľa mňa všetci kameramani a celé štúdio má úplný hlad. Čo nám to tu tak rozvoniava? Lebo vy ste tu priniesli takú bedničku a je to vraj asi krb a vy na ňom grillujete. Tak to ako je možné? Pán Jaroslav Buc. Áno, tak toto je špeciálny grill, ktorý sme vyvinuli pre našich klientov, lebo neustále od nás požadovali nejaký grill, ktorý by mohol grillovať v interiéri. Tak sme vyvinuli takýto grill. Má niekoľko výhod. Okrem toho, že s ním môžete grillovať kdekoľvek, to znamená na terase, v obývačke alebo aj v kuchyni. V
tak jediné, čo z toho potom je cítiť, je vôňa toho mesa, pretože spaluje to špeciálny bioalkohol. Výsledkom spalovania bioalkoholu je kyslíčnik uhličitá voda. To je to, čo vydychuje človek. Takže tam nie je žiaden zápach, je tam iba tá vôňa toho mesa. Tento grill má ešte v podstate jednu väčšiu výhodu voči ostatným, že má teflonové povrchy, teflonové platne. Tam vlastne to meso sa tam nepripeká a tá údržba je veľmi jednoduchá. Na konci sa to stačí otreť alebo dať do myčky tieto platne. A čo všetko sa tam dá grilovať? To vy ste tento grill vymyslel? Áno, my sme vymysleli... Gratulujem k takémuto skvelému vymyslu, lebo naozaj s tým asi nie je žiadny problém. Je to bednička, ktorú si zoberiete túto do ručky a ide sa. Áno, je to náš patent. Áno. V podstate môžete sa zobrať kdekoľvek, takže môžete s ním grilovať aj v lese, môžete s ním grilovať aj doma. Dobre, ako to funguje? Vy to niekde zapálite, alebo... Áno, takže v zadnej časti sa naleje... V zadnej časti sa naleje bioalkohol. Áno. Ten alkohol sa zapáli, stačí to nechať chvíľku zohriať a môžete grilovať akékoľvek mesa. V podstate aj ryby, všetko, čo na bežných griloch je problém niekedy a hlavne je to najzdravšie grilovanie, pretože tam nie sú žiadne karcinogény. Hej, ten alkohol sa mení na ten kyslíčnik uhličitý a vodu a tá masť odkvapkáva na ochladzovaciu dosku, to je túto, a odteka preč. To znamená, nie je tam žiadny karcinogén ani z tej odkvapkanej masti a nie je tam ani z toho alkoholu v podstate. Vy ste už skúšali takto grilovať u vás niekde v obývačke? Áno, skúšali. Už vlastne tento grill je v podstate asi rok starý, patent. Takže sme už grilovali všade, ako v krčme, v obývačke, v kuchyni, kdekoľvek. A ako to dopadlo? Podľa mňa všetci tí, ktorí boli na návšteve, si odniesli tento grill. No, tak nejako. Áno? A susedia sa nesťažujú? Nie, presne tak. Oni len závidia, pretože cítia iba vôňu. To je perfektné. Tak ja gratulujem k takémuto výmyslu. Podľa mňa si aj my takéto niečo, čo skoro budeme vlastniť však. Vyzerá to jak taká autochladnička, ale vidíš, že ešte sa tam dá aj grilovať. Je to podľa mňa úplne skvelé. A ešte mi povedzte, že za akú dobu sa to tak rýchlo rozpáli a môžeme grilovať? Áno, takže nejakých 10 minút stačí na to zohriate a potom záleží od tej hrubky toho mesa od 10 minút do 25 do 30 minút podľa hrubky mesa a máte ugrilovaný. To meso je ešte výnimočné aj tým, že to meso nie je vysušené z toho dôvodu, že ten alkohol, ako som spomínal, sa mení na tú vodu a nesťahuje z toho mesa vlhkosť, takže je to meso šťavnaté a chrumkavé. No, ďakujem veľmi pekne za tento nápad a teraz sa poďme presunúť k vianočným stromčekom. Farebná kombinácia. Veľmi pekne. A ja si myslím, že mali by sme si podporiť, aj keď sa cítime hladní, tak by sme sa mali vedieť dobre najesť. A taký grill je úplne skvelý na to, aby nám to uľahčil. Tak Mária, čo sa tu stalo? Ja sa teším, že sme niečo vykuchtili. A vyzerá to úplne... A dokonca to vyzerá pre také začínajúce gazdinky, že oni si len postavia túto zázračnú skrinku. Ešte by mohla mať, nerozmýšľate, že ju zlepšíte, že nejaký zvuk by z nej išiel, taká, že... Hracia skrinka by to zároveň bola, že nejaké gombiky a ešte by... Alebo deti by ocenili, keby tu išla nejaká plazma. Aha. Áno. Môžeme sa dohodnúť, vymyslím vám pesničku. Potom sa na nejakých podieloch dohodneme, dobre? No, myslím si sa, že nastal čas, aj vy, pán Buc, že ideme to ochutnať. Takže nech sa páči. Áno. To nakladám otočiť. No, a poďme na to. Takže, čo si dáte? Čas sa kráti. Tak ja si dám nejakú... Tak, špís si dám. Dúfam, že vás bavil dnešný magazín a len pre informáciu opäť pripomíname súťaž. Ak milujete hrdinky z filmu Sex v meste a chcete sa tak cítiť aj v hoteli Kempínsky, viac o súťaži na www.markiza.sk. Dobrú chuť si, pán Buc. Dobrú chuť. Môžeme napríklad grilovať tie vianočné ryby na tomto. Čo ty na to? Určite. Dáme si to do stredu.